Ahojte, vítajte v Herbalife podcaste. Sme tu, aby sme diskutovali o fantastickom novom produkte Creatine Plus. Som doktor Richard Allison, člen Národnej asociácie biológov. Dnes som tu s Carol Sinfield. Vítajte. Ahoj, som Karol, som wellness coachkou z Herbalife posledných 27 rokov. Wow. Dr. Julian Alvarez. Ahoj, ja som Julian Alvarez, som lekár, špecializujem sa na športovú medicínu a som výživový poradca so špecializáciou na športovú výživu a je pre mňa veľkou cťou byť tu s vami a diskutovať o Creatine Plus. Super. Dobre, aby sme začali, možno nám môžete vysvetliť, čo je kreatín. Kreatín je niečo, čo pomáha vašim bunkám prenášať energiu. Vlastne menou energie v bunkách je adenozín-trifosfát, ATP. Ale musíte tento ATP distribuovať v bunke. Takže kreatín pôsobí ako... I môžete si predstaviť v dnešnej dobe hybridné auto, ale máte akoby batériu, ktorá je schopná zachytiť energiu a poskytnúť vám ju, keď ju potrebujete. Je to niečo podobné. Takže pomáhať bunkám, všetkým bunkám, najmä svalovým alebo mozgovým bunkám, tým iným bunkám, ktoré potrebujú viac energie, aby mali rýchlu dostupnosť tejto energie. Wow. Tak prečo je náš produkt odlišný od iných kreatínov, ktoré môžete nájsť na trhu? Čo je to plus v našom produkte plus? Teraz kreatín na fungovanie potrebuje ďalšie veci, najmä vápnik, dobre? A tiež vitamíny B, ktoré pomáhajú bunke produkovať viac ATP, ktoré využíva kreatín a fosfokreatín. Dobre? Takže ak nemáte všetky tieto ďalšie živiny spolu s kreatínom, kreatín nefunguje správne. Úžasné. Takže nejde len o ďalší produkt, ktorý si môžete kúpiť na trhu. Takže viem, že ľudia používajú kreatín, ale toto je oveľa viac, takže získavame veľa ďalších výhod. Dobre, perfektné. Takže pre koho presne je kreatín určený? Stručne povedané, kreatín môže prospieť väčšine, ak nie všetkým ľuďom, pokiaľ ide o cvičenie, regeneráciu, zdravie žien a kognitívne zdravie. Wow, takže som mala asi trochu nesprávnu predstavu, pretože som si myslela, že je to možno niečo, čo používajú kulturisti, alebo... Takže to nie je tak, že... Nie je to tak. V skutočnosti je to jeden z najlepšie preskúmaných výživových doplnkov na svete, najmä kreatín monohydrát, ktorý je obsiahnutý v Creatine Plus. A má mnoho výhod pre takmer každého. Dobre, skvelé. Takže ako užívať Creatine Plus a kedy ho užívať? Neexistuje bežný spôsob používania kreatínu, pretože kreatín je niečo, čo je v každom človeku. Nie je to len pre kulturistov, pretože každá bunka, každého človeka má kreatín vo vnútri. A používate tento kreatín a musíte obnoviť tento kreatín. Takže vaše telo je schopné produkovať časť tohto kreatínu, ale nie všetok kreatín, ktorý potrebujete. Takže druhá časť zvyčajne pochádza z jedla, ale niekedy nemáte dosť. Najmä to je obvyklé medzi kulturistami, keď robíte niečo, čo stresuje vaše bunky, aby spotrebovali viac energie. V tejto situácii je to viac pravdepodobné, že nemáš dostatok kreatínu, takže musíš brať kreatín, aby si mal hladiny kreatínu v poriadku. Optimálna úroveň. Väčšina ľudí má hladiny na dostatočnej úrovni, ale pravdepodobne nie na optimálnej úrovni, pretože v normálnom jedle nezískate všetok kreatín, ktorý potrebujete. Toto je dôvod. Kreatín je v veciach ako čo? Červené mäso, ryby, takéto veci, takže ho môžem získať vo svojej strave, ale čo ak som vegetarián alebo vegán a tieto potraviny nejem? Mal by som potom menej kreatínu? Nebudete mať takmer žiadny kreatín zo svojej normálnej stravy, takže pre ľudí, ktorí sú vegáni alebo vegetariáni, by mali ešte väčší úžitok z užívania kreatínových doplnkov. A len aby som pridal k predchádzajúcej otázke, ktorú ste sa pýtali, takže čiasto máme niečo, čo sa nazýva počiatočná fáza. Bola tiež predtým známa ako fáza nahrávania kreatínu, kde na začiatok si môžete vziať viac kreatínu denne, než by ste to robili pri tom, čo nazývame udržiavacou dávkou, kde by ste brali niekde medzi 3 a 5 gramov denne a ďalej. A to je obzvlášť užitočné pre ľudí, ktorí chcú maximalizovať svoje zásoby kreatínu. Rýchlo. Možno ľudia, ktorí vykonávajú veľa fyzickej aktivity, ale pre ostatných ľudí bude udržiavacia fáza alebo udržiavacia dávka dostatočná. Dobre. Takže ak chcem prirodzene začleniť toto do môjho denného doplňovania, môžem to užívať každý deň a uvidím výsledky približne za 28 dní. Začnite s 30 dňami, ale môžete to predĺžiť.
Takže tento produkt je niečo, čo užívame pravidelne pre dobré zdravie. Jasné, áno. Dobre, takže hovoríš o tom, ako by to budujeme v našich svaloch v podstate. Takže chvíľu trvá, kým sa to v našich svaloch nahromadí. Takže ak som vážny superatlét napríklad, ako by som to potom mohol začať užívať? Áno, takže to je, ak ste ten typ človeka, ktorý ste práve opísali, potom by ste chceli urobiť tú počiatočnú fázu, kde by ste prijali viac kreatínu v priebehu 5 až 7 dní, než by ste prijali, ak by ste neboli v, tak povediac, zhode. Dobre, takže to vám umožní rýchlejšie začať, inak len začnite s 3 gramami denne. Dobre. Áno. A jednou z vecí ohľadom kreatínu je, že v športovej výžive často označujeme tieto doplnky ako ergogénne pomôcky, ktoré zlepšujú výkon. Ale s kreatínom je to jedna z tých vecí, ktoré prospievajú každému. Takže nejde iba o zlepšovanie športového výkonu, ale tiež o zlepšenie celkovej pohody z hľadiska regenerácie, ale aj kognitívneho zdravia. Takže je to prospešné pre takmer každého. Skvelé. Takže začnime športom. Aké výhody prináša tento produkt? Ako mi pomôže? Pretože som si myslela, že je to produkt skôr pre mužov. Je to teda dobré aj pre zdravie žien, správne? Ako by mi to teda pomohlo v športe? Najprv musíte pochopiť, že teraz, keď idete do posilňovne, často vidíte viac žien ako mužov, ktoré pracujú tvrdšie. Takže v tomto druhu práce je kreatín skvelý, pretože môžete robiť pokroky. Táto malá vec robí rozdiel. A tiež budete sa zotavovať lepšie. Takže budete mať menšie možnosti na únavovú situáciu, keď tvrdo cvičíte. Rozumiete? Takže je to veľmi dobré v tomto čase pri takýchto druhoch tréningov. Je to vysokointenzívny tréning, crossfit. Títo ľudia sú blázni do kreatínu, pretože to veľmi cítia. Dobre? Ale je to užitočné v akomkoľvek druhu športov. Pretože je to, čo robíme na začiatku. Pomáhate si v tomto prípade vašim svalovým bunkám, aby lepšie využívali energiu. Dobre, takže v minulosti som súťažila za Veľkú Britániu v športe a bola som testovaná na drogy, takže som súťažila na veľmi vysokej úrovni, profesionálne. Je to niečo, čo je bezpečné pre ľudí súťažiacich profesionálne, ako aj pre víkendových bojovníkov, ktorí behajú v parku? Áno, ako všetko v vekovom rozsahu 24 rokov prešiel testovaním v rámci programu Inform Sport Badge, čo je veľmi stručne povedané testovacie zariadenie tretej strany na zabezpečenie, že nielenže nie sú v produkte žiadne kontaminanty, ktoré sú na širšom zozname zakázaných látok, ale aj, že produkt je tým, čím sa prezentuje, takže v ňom nie sú žiadne ďalšie produkty a je presne tým, čím sa prezentuje na balení. Je to bezpečné pre športovcov používať a samozrejme je to záruka aj pre nešportovcov. Áno, takže pre víkendového nadšenca, ktorý sa len zúčastňuje parkového behu, je to stále úplne perfektné. A musíte pochopiť, že kreatín je živina. Je to neproteínová aminokyselina a vápnik je vápnik a vitamín B je vitamín B. Takže všetko v kreatíne plus je jedlo. Sú to živiny. A toto je tiež vegánsky produkt však. Takže je dobrý pre každého. Trochu sme hovorili o ženskom zdraví. Počula som niečo o kreatíne, čo ma trochu znervóznilo. Je pravda, že by ste mohli trochu pribrať s kreatínom? Je to mýtus, alebo... Takže jedna vec, ktorá sa stane, keď užívate kreatín, je, že máte niečo, čo sa nazýva príjem intracelulárnej tekutiny vo vnútri svalu. Sval teda dostane trochu viac tekutiny, ale je dôležité si pamätať, že to je tekutina vo vnútri svalu a je to len nepatrné množstvo. Takže áno, môže dôjsť k veľmi malému zvýšeniu, keď sa postavíte na váhu, ale musíte si uvedomiť, že toto zvýšenie je kvôli tekutine vo vnútri svalu. Nie je to zadržiavanie vody nikde inde. A tiež získate množstvo výhod užívaním kreatínu. Dobre, fantastické. Takže výhody, ktoré si môžem všimnúť v posilňovni, sú pocit o niečo silnejší, rýchlejšie zotavenie, takže je to trochu jasná vec, však aby sa to vzalo. Dobre, takže prejdeme od športu k zdraviu žien. Veľmi ma zaujíma zdravie žien. Takže niekto ako ja, napríklad som v perimenopauze. Bude ma tento produkt podporovať, keď začnem starnúť ako žena? No, jedna vec, ktorú výskum ukazuje o kreatíne, je, že ako ženy starnú a hladiny estrogénu sú nižšie, zdravie kostí sa stáva naozaj dôležitým a vieme z výskumu, že kreatín môže pomôcť zlepšiť. Ale
prepáčte, nie zlepšiť, ale zmierniť straty kostnej hmoty. Takže to nezlepší vašu kostnú hmotu, ale zabráni jej, aby sa znížila. Udržuje to, čo nazývame hustota kostných minerálov alebo BMD. Takže je to veľmi, veľmi prospešné, najmä pre ženy, keď dosiahnu menopauzu. Fantastické. Samozrejme, plus obsahuje extra vápnik. Takže toto je akoby samostatný produkt, odlišný od všetkého iného na trhu, pretože je to veľmi rôzny produkt. Doslova nič také na trhu nie je. Toto nie je len kreatín monohydrát. Toto je kompletný balík pre zdravie. A tiež musíte myslieť na to, že u žien je menej kreatínu vo svaloch. Rovnako ako sme hovorili o vegánskych ľuďoch, ženy majú menej uloženého kreatínu a môže to byť viac. Mať viac výhod z užívania kreatínu. A keď kombinujete ženy a starnutie, v tejto situácii je to výhodnejšie. Takže si tiež udržíte svoju kostnú hustotu, pretože si udržíte svoje svalové tkanivo. A vaše svalové tkanivo je preto veľmi dôležité. A dokonca aj u normálnych žien, keď máte svoje normálne cykly, sú body, v ktorých pociťujete oveľa menej energie. Áno, Takže určite. ak užívate kreatín, budete cítiť menej, ako keď nemáte dosť kreatínu. Takže vám to pomáha. Správa je vždy rovnaká. Pomáha vám lepšie využívať energiu vo vašich bunkách. Takže to, čo budete cítiť, je, že vaša energia je konštantnejšia, aj keď potrebujete viac energie v rôznych momentoch svojho života. A ešte jedna vec, ktorú by som tam pridal, je to, že tie prínosy pre svalovú hmotu a hustotu kostí sú tiež v kombinácii s fyzickou aktivitou. Takže je potrebné zostať fyzicky aktívny. Stačí si vziať môj kreatín plus a očakávať, že schudnem. Však stále musím zdvíhať Stále činky. musíš urobiť tú prácu, áno. Hej. Dobre. Takže povedzte mi trochu o tom, ako a kedy by som to mala používať. Viem, že produkt je bez príchute. Takže k čomu to môžem pridať a kedy? Myslím, že existujú optimálne časy, keď to môžete skombinovať s uhlohydrátmi, ako je Rebuild Strength. Ale realita je taká, že užívanie každý deň je dôležitejšie. Takže kde sa to hodí do vašej konkrétnej rutiny? Môže to byť ráno s vašim koktejlom Formula 1, môže to byť pred spaním, ale je dôležité užívanie každý deň. To je základný hlavný faktor užívať kreatín plus každý deň, pretože si osobne myslím, že je dôležité, aby sa to stalo vašim zvykom. Môžete si ho dať každé ráno. To je absolútne v poriadku. Ak si ho vezmete každý večer, platí to isté. Takže ide o to, aby ste ho užívali pravidelne. Nie je žiadny veľký prínos v užívaní v konkrétnom čase dňa. Ako som povedal, je tu určitý ďalší prínos zo skombinovania, takže si ho dajte do koktejlu Formula 1, dajte ho aj do Rebuild Strength pre ďalšie výhody. Dobre, to je úžasné. Áno, z tohto dôvodu je pre ľudí, ktorí trénujú, vhodné skombinovať Rebuild Strength a Creatine Plus po tréningu. Tento spôsob je v poriadku, pretože miešate proteíny a sacharidy, tým zosilňujete účinok kreatínu a vaše telo si to bude pamätať. Bude to zosilená regenerácia. Ale čo je naozaj dôležité, je to, čo hovorí Richard. Musíte vedieť, že výživa je každodennou potrebou a kreatín je výživa. Potrebujete kreatín plus každý deň, pretože potrebujete tento kreatín, tento vápnik, tieto vitamíny B, každý deň pre vaše bunky, pretože je to niečo, čo strácate každý deň. Takže tá stálosť pri prijímaní živín je veľmi dôležitá pre zabezpečenie skutočne inteligentnej výživy. Perfektné. Takže sú to 3 gramy denne, každý deň. Čo sa stane, ak by som chcela vziať viac ako odporúčané 3 gramy denne? Takže 3 gramy denne sú udržiavacia dávka, ale samozrejme ľudia sú rôznorodí, je preto objemnejší a ťažší ľudia môžu potrebovať viac kreatínu ako 3 gramov denne napríklad. Áno, viete, je bezpečné vziať viac ako 3 gramy denne a je veľmi dôležité mať na pamäti vašu hmotnosť, vašu fyzickú aktivitu a podobne. Takže áno, závisí to od mnoho Doplním, čo Richard povedal na začiatku. Tento doplnok bol skúmaný viac ako 40 rokov. Máme veľa štúdií, dokonca aj u ľudí, ktorí majú nedostatok a potrebujú veľké dávky kreatínu. Takže sú štúdie s ľuďmi, ktorí užívajú
možno 20 gramov denne po dlhý čas bez problémov. Takže čo sa stalo je, že sme museli odporúčiť, čo je rozumné, čo potrebujete. Pre väčšinu ľudí je odporúčané množstvo 3 gramy denne, pretože s 3 gramami majú vaše bunky dostatok. Ak máte vyššiu hmotnosť, potrebujete viac. Tí, ktorí chcú urýchlene cítiť účinok, môžete zvýšiť dávku kreatín plus v prvých týždňoch užívania. Ale čo je zaujímavé, je, že existuje veľa výskumov o používaní kreatínu rôznymi spôsobmi, pretože sa skúma v oblasti zdravia mozgu, v oblasti zdravého starnutia, v mnohých chorobách. Takže žiadny problém s tým. Iba buďte múdri pri používaní týchto živín, rovnako ako pri iných živinách. Jasné. Takže ste spomenuli zdravie mozgu a zdravé starnutie. Ako by som o tomto hovorila so svojimi zákazníkmi, ak by možno starnuli, mali problémy s kognitívnymi funkciami? Viete, ako distribútor hovorím so svojimi klientmi? Áno, takže existuje, musíme byť opatrní s tými tvrdeniami, ktoré tu môžu byť urobené, ale existuje veľa nového výskumu, skúma kognitívne výhody kreatínu. Bohužiaľ sú tieto štúdie dosť komplikované a drahé na realizáciu. Ale povedal by som, že súčasné dôkazy naznačujú, že by to mohlo byť prospešné pre kognitívne zdravie, najmä u ľudí, ktorí sú starší alebo majú kognitívne zhoršenie alebo narušenie. Ale hovorím, že čakáme na tento nový súbor výskumov, ktoré výjdu a je to naozaj vzrušujúci čas pre výskum kreatínu. Takže počas ďalších 10-20 rokov sa zdá, že väčšina výskumu kreatínu sa bude týkať kognitívneho zdravia. Takže je to veľmi vzrušujúce pre túto časť. Áno, to, čo bolo ukázané, je, že kreatín jasne prechádza cez hematoencefalickú bariéru. Takže kreatín ide do buniek v mozgu a kreatín je dôležitý v týchto bunkách. Musíme určiť, aká úroveň kreatínu na ako dlho. Existuje výskum zahrňajúci degeneratívne ochorenia a demenciu a všetko možné. Ale čo pravdepodobne hovorím je, že kreatín je teraz jedným z najlepších doplnkov v tomto okamihu, ale určite je to doplnok budúcnosti. Wow. V podstate myslím si, že by som bola blázon, keby som to nevyužila. Však, pretože sa zdá, že to prospieva všetkému. Je to skvelé pre šport, pomôže to mojim svalom, pomôže to kognitívnym funkciám. Dokonca aj tvoja myseľ. Je to perfektné však. Takže prečo by ste to nepoužili? Myslím, že to má toľko výhod. Ano, takže jeden z bodov, ktorý som chcel spomenúť skôr, je, že v športovej výžive často hovoríme o tom, ako musíte mať svoj základ správne predtým, než začnete pridávať tieto ďalšie ergogenické pomôcky, ktoré sú čerešničkou na torte, ako sa hovorí. Ale s týmto novým výskumom kreatínu je to v skutočnosti, bolo by to prospešné. V podstate každý. Takže takmer každý by mal užívať kreatín aspoň v udržiavacej dávke pre fyzické a kognitívne výhody. A viete, čo sa stane, keď máte niečo, čo, ako hovoríte, má veľa výhod? Ľudia si myslia, niečo je tu zle. Niečo je skryté. Existuje obraz preto. Musím za to niečo zaplatiť. A výhodou tohto dlhého výskumu a všetkých týchto rokov je, že všetky tieto mýty boli vyvrátené. Je to tiež jasné. Áno, vedľajšie účinky, nie alebo... sú žiadne vedľajšie účinky. Nie sú žiadne problémy. Je to bezpečné. Počula som, že ak užívate veľa kreatínu, môže to spôsobiť tráviace ťažkosti. Je to mýtus. Myslím, že je dôležité, môže existovať veľmi malý počet ľudí, ktorí zažívajú tráviace ťažkosti, ale to je pravda pre každý produkt, každý doplnok. To platí pre gel, to platí pre F1. A myslím, že viete, sú to veľmi, veľmi malé čísla, ale samozrejme, ak zažívate tieto príznaky, potom viete, že vy potrebujete prestať brať čokoľvek, čo spôsobuje tú gastrointestinálnu nevoľnosť. Ale povedal by som, že pravdepodobnosť toho je veľmi, veľmi nízka. A tiež 30 gramov je malé množstvo cukru. Je to veľmi malá dávka, vieš? Viete, z mojej skúsenosti, a pravdepodobne máte rovnakú skúsenosť, pretože ste pracovali s Arsenálom a konkurenčnými tímami, väčšina tohto tráviaceho nepohodlia je emocionálna. Áno, je to bežné. Existujú, ak máte tým pravdepodobne 20 hráčov, sú 2 alebo 3, ktorí musia ísť na toaletu rýchlo pred zápasom. A ja
ja som veslár a v mojom tíme máme jedného veslára, ktorý pred každými pretekmi musí ísť na toaletu. Takže tento tráviaci diskomfort je skôr emocionálny než iný. Takže ľudia, ktorí budú mať to isté s kreatín plus a možno s banánom, myslím, že to nie je problém výživy, je to problém so sebou samým. Takže dám vám typického klienta. Povedzte mi, ako by mu to mohlo prospieť. Toto je vystresovaná, zaneprázdnená mama, ktorá potrebuje schudnúť pár kíl, nemá veľa času. Prečo je to pre ňu ideálne? Ja začnem v prvom rade, ak majú málo času, budú môcť cvičiť s väčšou intenzitou, ako už Julen hovoril. Takže budú mať viac silových tréningov, či už je to pol hodina, hodina, čokoľvek, na čo majú čas. Takže budú mať z toho tréningu väčší úžitok. Ešte, čo sa týka stresu, vieš, byť v strese a pravdepodobne hádam aj s nedostatkom spánku, kreatín tam bude mať nejaký prínos tiež. A ako sme sa bavili, je to veľmi jednoduché. Kedykoľvek počas dňa čokoľvek, čo vyhovuje ich rutine, môžu to tam zaradiť. Budú mať viac z cvičenia, budú mať viac aj z regenerácie, pretože kreatín tiež znižuje to, čo nazývame prozápalové cytokíny po cvičení, takže sa môžete zotaviť rýchlejšie, potenciálne. A mať menej z negatívnych účinkov zlého spánku. Takže je to výhoda. Takže ak sa zotavujem rýchlejšie v posilňovni, znamená to, že môžem trénovať skôr a intenzívnejšie. Hej, vieš, bude menej unavená, pretože bude cítiť túto energiu. Absolútne fantastické. Tak poďme na druhú stranu. Zákazník, ktorý je veľkým fanúšikom športu, povedzme chlap, a veľmi sa stará o svoju výživu. Čo by ste odporúčali pre neho? Povedal by som, že záleží na tom, či produkt ešte neskúšali. Ak nie, pravdepodobne by im prospela počiatočná fáza, známa aj ako nabaľovacia fáza. Takže budú užívať viac po kratšiu dobu, čo znamená, že sa to dostane do ich systému rýchlejšie, správne. Áno, takže by sme očakávali, že zásoby kreatínu vo svaloch sa znížia asi za 20 až 28 dní. Takže pravdepodobne by začali vidieť prínosy v posilňovni v tom časovom bode. Takže pravdepodobne sa dostavia účinky, ako sme už diskutovali, pravdepodobne sa cítia energizovanejší, pravdepodobne cítia, že sú menej unavení po svojom tréningu a nakoniec následne uvidia aj nárast svalovej hmoty. Takže v podstate hovoríš, že trvá určitý čas, kým sa v tvojich svaloch vytvorí zásoba kreatínu a potom dosiahneš maximálnu saturáciu a potom ide o jej udržiavanie. Áno, musíme tiež zohľadniť jednotlivca, ako vyzerá jeho stravovanie. Takže napríklad sme to už spomenuli, ak je tá osoba vegán alebo vegetarián, je pravdepodobné, že majú veľmi nízke množstvo kreatínu. Ak je to niekto, kto konzumuje obrovské množstvo živočíšnych bielkovín, červeného mäsa, kurča a tak ďalej, potom ich prirodzené zásoby kreatínu budú asi aj tak vyššie. Musíme zohľadniť aj ich stravovacie návyky. Ale všetci z toho budú mať prospech. Skvelé. Myslím si, že toto je určite niečo, čo by mal každý brať. Však nemôžem sa dočkať, až to začnem používať. Áno, obzvlášť, vieš, ty si... Nehovorím o tvojich klientoch, hovorím o sebe, som obyčajný muž. Mám 61 rokov a stále športujem. Snažím sa. Veslujem takmer každý deň, dokonca súťažím v kategórii majstrov, pretože to milujem, robiť šport, pretože sa cítim energickejšie. Pre mňa je to niečo perfektné, pretože pokrýva môj tréning, moje starnutie, môj mozog, ktorý občas niečo zabúda. Takže je to jediná časť, ktorú nemôžem využiť, je o ženskom zdraví. Ale aj tak to nemôžem podporiť. Takže sme pokryli šport trochu. Hovorili sme, že je to skvelé pre zdravé starnutie, pre kognitívne funkcie. Čo sa stane, ak mám klienta, ktorý nie je obzvlášť aktívny, aby som bola úprimná? Takže nie sú obzvlášť aktívni. Je to pre nich? Musíš byť aktívny. Áno. To je moja životná filozofia. Buď aktívny. Jasné, úplne. Mali by byť aktívni, lebo viete, prináša to veľa výhod. Keď sme diskutovali predovšetkým o ženskom zdraví, platí to v kombinácii s aktivitami. A tak zjavne chceme tlačiť ľudí k tomu, aby boli aktívni na svojej vlastnej individuálnej ceste v rámci svojich možností, pretože to prináša výrazné zlepšenie takmer vo všetkom.
výsledky uvidí osoba, ktorá behá ultramaratón, ale aj víkendový športovec. A je to o pohľade na jednotlivca. Všetci môžu tiež potenciálne ťažiť z kognitívnej stránky. Výskum je stále v procese, takže musíme byť opatrní, čo hovoríme, ale vyzerá to tak, že by to mohlo mať prospešný účinok na spánok. Každý musí mať občas zlý nočný spánok. Nemyslím si, že existuje osoba, ktorá by mala úplne pokojný spánok každú noc. Takže áno, je to pre nich tiež prospešné. Dobre, znie to skvelé. Vieš, čo môžeš urobiť? Je povedať, mám teraz niečo, čo ti pomôže byť aktívny. Jednoducho. Budeš cítiť viac energie. Pre teba bude jednoduché byť aktívny. Takto môžete využiť Kreatín Plus. Mám niečo nové, čo vám pomôže byť aktívny. Dobre? Fantastické. Takže používam veľa z nášho sortimentu Herbalife. Môžem to používať spolu so všetkým ostatným. Nie, s tým nie je žiadny problém. Je to o výžive. Výživa a živiny. Môžeš kombinovať živiny. Richard povedal predtým, že niekedy, keď hovoríš o elitných športoch, o optimalizácii niektorých vecí, môžeš potrebovať špeciálny plán počas dňa. Ale čo je dôležité, je brať živiny, ktoré potrebuješ každý deň. Takže môžeš brať čokoľvek chceš. Ak si chceš dať kolagén, skin booster na pleť z Kreatín Plus, môžeš to urobiť. Ak si ho preferuješ dať z aloe na noc, tiež môžeš. Nezáleží na kombinovaní. Zmiešajte to do svojho liftofu pred náročným tréningom. Funguje to pre všetkých. Fantastické, úplne geniálne. Toto je určite niečo, o čom musím hovoriť so všetkými svojimi klientmi. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa ku mne pripojili na podcaste Herbalife, kde sme diskutovali o tomto fantastickom novom produkte. Ja osobne som z neho veľmi nadšený a veľmi pekne vám ďakujem. Nie je za čo. Ďakujem. Už si to vezmem.